kokone, som pripravený na to. Ten najromantickejší čas v roku. Valentín je čas, kedy ľudia začnú veriť na osud a na lásku. Kupujú kvety, bonboniéry, ale aj Mobile Fox obaly. A teraz špeciálna akcia 2+2, obalík zadarmo a ešte aj 50% zľava. Ale kvôli tomu tu nie sme. My sme tu kvôli láske. A hoci nie sme odborníci na vzťahy, Aj tak vám pomôžeme. Toto je Katka, a toto je Adam. A za malý moment sa prvýkrát uvidia a začne ich rande naslepo. ale pekne od začiatku. Pridali sme storku na Mobile Fox Instagram, že hľadáme ľudí na valentínske rande naslepo. Ale prihlásili sa stovky ľudí. A zo všetkých sme vybrali dvoch. Dobre, môžem prepínať, že Ale už nehráme. nepredbiehajme. Poriadne rande vyžaduje poriadnu prípravu. Ja pomôžem Katke. A ja Adamovi. A to už je on, náš žrebec Adam. Čaute. Poďme sa pozrieť, s čím pracujeme. Fitík. Dobrý. No tak to by sme mohli byť trochu viac fresh. Voňavku sme zabudli, ale to vieme všetko vychytať. Ruky ukáž, dáme manikúru. S čím pracovať je? Vyzeráš perfektne. No zvedavý. Babi. Koho vybral pre teba? Hej, no poďme to hodnotiť, je to tu? Babi, čo hovoríte na, jak sa volá Adam? Strašný chuj? Strašné? 4? 3? Filip. A ja? 4. Ja som asistentka Renáta, Katka. ktorá sa bude starať o shoppingy s Katkou. Katka, čau. Čau. Tak ja neviem, čo mám povedať viac. Ideme to tu rozbombiť. Plán hry je taký, pozrieť možno nejaké handry, nájdeme tie Vietnamky, čo robia manikúru a zakončíme to celé takou pumpou tu vo Dobre, a keď narazíme na cestu na niečo, čo bude mocné, tak sa tam zastavíme. Pozor, pozor, idú šelmy. Poďme sa zladiť. To je len túto kolekciu, to je táto kolekcia. Typická petržalská. Vieš, že také viacej sexy, toto je také, že doma si to dáš. Nás vie odtiaľ to ešte. To je veľké na teba, však ty si chudučka, koľko máš kilo? No toto je už moc valentínske. To by asi mal pocit, že idem s ním na neviem aké rande. Dneska mi mamka hovorila, že Adam malo by si mal niekoho nájsť, že už má 20 rokov a že mami, neboj. Dneska, rande. Ale hovno. Možno keby nedojdeš s prázdnymi rukami, Kvety, čokoláda. že moji rodičia by boli nadšení, keby dojde jeden Lindor. Bude jesť pizzu, nepotrebuje aj čokoládu, halo. A tvoj typ, Adam? Brunety. Brunety? Tak určite musí byť rozumný, mať svoje ciele, priority, pozorný a hlavne cieľavedomý. A zabezpečený. Tak aspoň sprcha. Štandardy sú nízko. Brate, hlavne nech sa umie. Možno by sme dali štekle. To platí Exploited. Tak to ideme To platí nakupovať. Exploited. Náš pán kameraman miluje práve túto sekciu natáčania, lebo sa budú ukazovať nohy. Že ty... normálne sa fakt mi je zle. Ťažko mi je z niečoho. Prečo mi to robí tak zle, tieto videá? Perverzák. Ježišmaria, nákupné maniačky. Manikúra pre pána, 15 minút, paráda. Že máme 15 minút a tu je solárko, brate, asi taký bledy. 4 minútky len tak spredu, zozadu, len tak Kapitán, prihria. ďakujem za šerby. Niektorí ľudia chodia do Dubaja, vieš. Kapitán, dobre chutiť. kapitán, si tu? Napíš mi prosím na Discord, Instagram alebo Twitter tvoju meno, priezvisko, adresu, telefónne číslo a všetky veci a veľkosť, mikiny alebo trička. Toto sa volá Dubaj. A ozaj. No tak nech sa páči. Možno treba stlačiť to zelené. Kamo, my sme tí najväčší amatéri solárkovi. Vítejte v solárii. Ty vole, no. Teplo. Počkaj, solárko má nejaký akože hneď efekt, že to niečo spraví? Kámo, že by stále vyšiel a vyzeral by jak Morgan Freeman. Chceš si spraviť cecky v budúcnosti? Ja sa to vždy pýtam, každej baby. Ešte som nad tým nerozmýšľala, ale teraz musíme robiť s tým, čo máme. A akože to vôbec není teraz nejaké Smerodajné, či teraz jako cecky. Sex na prvom rande, áno či ne? Akože asi, hej. Povedal čavo zo solárka. Však ale on ťa tam silní. Vyzeráš jak taký macko uško. No asi by som skúsila tie ďalšie radšej. Keď vyjde, tak na neho zahráme, že je úplne spálený, že je čierny. Ty povedz, že musíš dať hore ISO, lebo že ho nechytá kamera. Ukáž sa? Kámo, ale však ty si normálne, že čierny. Počkaj, ja si musím pridať, to je jasné. Nemá. Nemám, ale podľa nás som trošku hnečí.
Fakt, jak po dovolenke. A zážitok dobrý? Famózny. Ukáž nechty, krásne. Trošku odrastky, ale však čo máme robiť, nestíhame už. To chlapi neriešia, že máš pol centy odrastok. Riešil by Dobre, si... jemi si vám musím dať nejakú mikinu čet. Nemôže byť v košeli. Ty koho je zle. Ty koho je zle, čo ti jebe. To je hrozné. To je cringiada strašná. Si to. Ale teda chceli by sme spraviť také dlhé... Nechty? Umelé nechty. Môže byť? Nie. Jak mám dneska večer zbaviť babu? Na prvé rande, tak by som niečo dala maličké, vieš, napríklad nejakú kvetinku. Prsten? Nie, to moc skoro. To môže dať mne. No, Kámo, neviem, či sa mi to zdá, ale mne príde, že typek balí nechtárku. nezameriavam sa práve na Slovenky. Som ťa dostal do Ja rozpakov? sa nabavíš, že? Chvíľu ho necháš samého a oni sa úplne smejkajú. Bo ja si myslím, že som dosť vtipný. Je to playa. Koľko máš? 22. Uško. Mladé uško. Brate, nebalil si trochu tú nechtárku? Tak bola trošku v strese zo mňa. Som ho trošku vystresoval, no trošku. Plán sa zmenil, išli sme do prudko sexuálneho outfitu, čipkovaný, taký obťahnutý top a také silonky tiež čipkované, aby chala nevedel, že ktorá bije. Pozrie hore, pozrie dole, to sa deje a už sa mu durí. Ešte musíme nájsť k tomu nejaké vysoké čižmy. Ty si zviera. Prosím vás, vy ste že komplet vybúkovaný? Barber nemôže, ale druhá možnosť sa ponúka hneď tu vedľa. Len tak trochu okolo uší, ak nech je proste fresh. On má dneska totižto prvé rande a naslepo. Ten veľký risk ísť pred rande, ostriať sa niekde, kde si nikdy nebol. To je proste chce gule a typek ich má. Ale zoberiem si teda tú podprsenku. Sorry, ale vyzeráš tak trochu ako týpek, ktorý je po prvom rande nezavolá. A to sa dá len jedine. Spravíme z teba intelektuála. Tie okuliare nám už pomáhajú, musíme sa sústrediť. A kvôli nedostatku času to vyskúšame takto. Bráte, tak to je bomba, toto potrebujeme. To je presne typek, ktorého keď stretneš MHDčke, tak ho musíš fest kľúčkovať, aby si ho zbavil. Remember him? This is... To trvá ešte len 6 minút. Je to normálne, jak mi príde, keby kúkam, nech to volalo. Pán prstenov normálne. Trilógiu celú. Hej, Nemesis, ďakujem ti veľmi pekne za 10 sábov, díkes. Him, feel all the... Bráte, že to je dobré podľa mňa. A nepríde, že hneď ti pribudlo ako keby 10 IQ. Tak tomuto hovorím nákup. Povedal by som výhodný, ale to by ste museli nakupovať na Mobile Foxe, kde teraz kúpite s valentínskou zľavou 50% dole a ešte majú k tomu akciu, že kúpiš 2 obaly, 2 máš zadarmo. tak preklapsujú polovičku, nech ste všetci chránení. Viete, jak to chodí na Valentína? Ochrana je prvom rada a Víte, takto si ďakujem. ochránite aj váš telefón. Mobile Fox. Tak toto, keď ho neodbe, ja už Toto si dobre neviem. na rande, na Posledná prvé. vec, čo potrebujeme. Topánky, kabát a kabelún. Za fitko sa platí a nám už došiel budget, takže monštróznu pumpu. Ja smiem, keď ona, to čo mala na sebe, tak ja mám takú košelu vedľa v skrini, na vešiaku. v Decathlone. To je presne rovnako vypadá tá košela. Ochranník neochráni. Pumpuj to tam. Dobre. Sme ready. Cítiť testosterón a aj nejaký ten pod, ale to vyriešime. Ďakujeme, dovidenia. Challenge by som mu dala, že ty si taká Počkaj. štiplava, jak ja. To je fakt akože dosť podobné. Tak by sme mu dali nejaké chili a musí to tam zjesť. Že nech vidíme, ako vie tolerovať bolesť. Vieš, kto je ten za tebou, ten černý? Bola som s ním na kave. Kámo, ale však ty si normálne, že čierny. A keďže tréning robí majstra, len aby si mal zložiť niekomu kompliment, len tak na rozohriatie. Dobrý. Ja len tak by som chcel, že máte síce pekné šperky, ale pekný klen ste aj vy. Pekný deň. Majte sa. Ty brďo, dal to. Chýba nám posledná vec, nech sa páči. Myslím, že si pripravený. Jedna, druhá. Raz, dva, tri. Stojíš, yes. Dajte jeden potlesk, veľký potlesk, prosím. Catwalk sme zvládli. Ideme do auta. Ja mám Volvo bratrancové. Ty kokos. Strašne naložené auto. Ty koko. Sme tu, ready? Z osobnej zbierky ti požičiam Rolexky. Hovno.
Daj ruku. Preto nech proste tam sedíš jak boss. Čo si? Ty kokos, dosť dobré. Viac pre teba spraviť neviem. Ty si šéf. Chod na to. Ja mám slepého bratranca, takže ja viem, jak sa robí so slepými. Poď ešte rovno. A teraz sa keby tak šuchtaj doprava, lebo nejsi ešte pri stole. Nespresuj, ideme na to. To je tvoj moment. Celý život si čakal kvôli tomu, aby sa stalo toto. Tu si sadneš. 3, 2, 1. Môžete sa pozrieť. Fú. Ahoj. Fú. Ja som Katka. Áno, ahoj, teší ma. Začnem rovno prvou otázkou. Máš nejakú pohlavnú chorobu? Fú, takto z hurta. Nie. To takýto opening? A máš v rodine niekoho drogovo závislého? Amiže, buď romantický, odsunie stoličku. Ani ty nie si drogovo závislá, hej? Nie. A ty? Nie. A ja mám proste ťažké detstvo, ja mám ťažké vyrastanie, takže ja sa pýtam takéto veci rovno. Mám tu malý darček. Ďakujem. Tak to nech sa páči. Mám tu aj challenge na začiatok pre teba. OK. Páči sa, môžeš si odbaliť. Ako... Čili papričku mu dáva. Hej, že ti zvládne tú bolesť. Amo, ten chalanisko bol v solárku teraz a potom na nechtoch. Celú čili papričku si daj. Pozri, bez mlieka, to je silak. Chudáka, ja som vôbec nevedel, na čo týpka pripravila, na toto som ho nepripravil. On úplne jeho vykolajil, on ani neukázal Rolex kine, ani nechty. Fú, akože trošku vtipe, viac než som čakal. On sa potrebuje rozbehnúť. Ja vidím, že ho stále páli tá paprička. Ešte stále to štipe? Dosť. Ona sa na ňo úplne vyvršuje. Asi niečo s mesom, trošku menej pikantné. Ja by som práve že pridala tam ešte to pikantné. Ona má 18 rokov, čo bude robiť v 20, 25. Ja som stvorila monštrum. A odkiaľ si? Zo Spišskej Novej Vsi. Takže to som musel veľa cestovať. Dobre. Kámo, akože Je to ťažké, čo alebo nie? tak ona bude Môže len chorý. Môže, ja mám asi teplotu. Plavem, ale teda už neplavem, ale plával som. Možno 12 rokov plával, ale teraz sa topí chudák, strašne. A koľka taxi? Treťa. Tam u neho je minúta jak rok. A ty? Ja idem maturovať teraz. Ale tak teraz som úplne že na inom odbore. Teraz som na Nemá 18, foukanie budeme a na maturovať v On 18. 12 rokov jazdí na koni, no a on asi není poriadny žrebec pre ňu. Ako sa volajú? Súťažný je Sejfas. Ako dlho si sa pripravoval dneska? 4 hodiny. Boli sme, že v solárku, teda ja som bol v solárku. Vidno? Som taký hnečí. Tak jak zo Zanzibaru. Potom sme dali manikúru. U Vietnamcov? Hej. No ja ti radšej dám kontakt na moju nektárku. Povedz mi niečo o sebe. Tak vo voľnom čase sa hlavne tým koňom venujem. Teraz momentálne mám maturitu, vodičák, všetko toto riešim, vysokú školu. Ešte mám aj vlastný salón, kde robím myhalnice, obočie. Popri tom ešte robím aj z domu. Bývaš tu na intraku alebo v nejakom byte? Hej, na intráku. A pracuješ niekde? Nie. Ale počúvaj, nemáš alergiu na čili, ale teraz reálne. Som červený. Podľa mňa... No na krku. Fakt? Dám ti zrkadlo. Tak, nie, že ma tu zabiješ prvýkrát, čo ma vidíš. Ty kokos. Typek pomaly plače, jak je z toho čili červený. Akože cítim sa v pohode. Ty si zjedol celú? Keď to s ňou nič nespraví, je absolútny koniec. Ani jedlo nemusíte nosiť. Celý deň sme pripravili týpka a ona ho tak uvarila jak mladšieho brata. Týpek bude mať traumu zo vzťahov. Ja budem počúvať. On varíš, nechápe, alebo ako budeme mať my traumu, nie oni. objednávaš jedlo? Máme tam jedáleň, že väčšinou idem tam. Veľmi si pekná, aj akože úsmev máš pekný. Ďakujem, aj ty sympatický si tiež. Ty kokso. Ojebávači. Ďakujem. Ale čo hovoríš, no... Jasné. Vieš, musím. Jasné, odfoď si. Lebo aj na sociálnych sieťach sa snažím pôsobiť na TikToku, čiže... Hej, a ja. Potrebujeme to zachrániť, je to málo romantické. Však, ale ty ho potrebuješ zachraňovať, ja mám v pohode moju. Čírov náhodou sa tu zjavil Tomáš Sitkej. Teraz. Ak nie si jeho, tak potom neviem, či ja... To je môj kamoš. Má detskú tvár a hrozne dobré vlasy. Za 1000 dotykov nestačí pre teba. Skúste byť Ja to ich obaja, predstavou, kamarát, ako ti. viny aj bez viny. A tu ste mohli sedieť vy. Stačilo si kúpiť obal od Mobile Foxu, ale stále tu môžete byť niekedy na budúce. Valentínska zľava je spustená 2+2 a 50% zľava
pre niekoho z vás. Všetci vám môžu závidieť, práve že lásky dávno nie. Všetci vám môžu závidieť, že ťa má rád. Ostaňte takto chvíľu stáť, teda sedieť. Na všetko krásne máte čas. Viem, že si práve tá, ktorú má rád. To je konec. To je hrozné. To sa nedá zvyknúť na tieto videá, absolútne. To je fakt nepríjemné. Ale toto vám hovorím, že je 200 krát horšie. 200 krát. Ale predtým potrebujeme nové vole a potom potrebujeme toto.